Morgan. Vítam vás u ďalšej časti novinky zo sveta hier. Keďže v poslednom videu ste si nejak v komentároch neodhlasovali, ako sa to má volať, tak to bude mať takúto jednoduchú skratku. No ale ja tomu budem hovoriť celým názvom, takže tak. Veľmi príjemne ma prekvapilo to, že sa vám páčila prvá časť, aj keď, povedzme si pravdu, mohla sa vám páčiť viacej, je vás tu predsa 222, ale nevadí, hej, ja som rád za každú interakciu z vašej strany, ale nie som rád za toto. To čo má znamenať? Viac ako 30% vás, tu sleduje moje videá, nemá odber. Takže teraz ťa poprosím, zastav toto video, choď dole trošku, scrollni, tam máš také tlačítko, že odoberať, alebo tu, neviem, asi v tejto časti to máš reálne, ťukni na to a daj to odoberať. A daj tam aj zvonček. Je to zadarmo. Come on, neser. Myslím si, že v tejto časti sme sa všetci poučili a že takúto chybu už nikdy neurobíme a že keď budete mať šancu dať odber, tak tam ten odber dáte a ja vám za to veľmi ďakujem. No a poďme sa teraz už pozrieť na udalosti, ktoré sa stali za posledný týždeň v hernom svete. Hra Assassin's Creed Shadow, ktorá vychádza 20. marca, dostane vlastnú mangu. Ubisoft nám pred pár dňami oznámil, že Assassin's Creed Shadow sa dočká oficiálnej mangy The Tale of Ija, ktorá bude slúžiť ako prequel v hre. Týmto krokom sa bude manga snažiť hlavne rozšíriť dej, no a ponúknuť svojim fanúšikom spoznanie postav a aj samotného sveta ešte predtým, než samotná hra má výjsť. Manga bude v Japonsku dostupná už po vydaní hry, pričom v ďalších regiónoch vyjde až neskôr. Pokračovanie hry, ktorej prvá časť vyšla pred x rokmi dozadu, The Kingdom Come Deliverance 2, predalo už 1 000 000 kusov. Deep Silver sa na svojom Twitteri už pochválilo prvým číslom z predaja tejto hry, no a podľa obrázku, ktorý teraz môžete vidieť, zaznamenali už 1 000 000 predaných kusov za prvý deň, no ale v texte uvádzajú, že 1 000 000 hráčov už vstúpilo do tejto hry. Nie je tak úplne jasné, ako to myslia, no ale v každom prípade uvidíme, ako sa budú predaje ďalej vyvíjať, ale za mňa musím povedať, že táto hra nabrala neskutočne veľký úspech, keďže už jednotku si všetci zamilovali a dvojku začalo hrať fakt, že enormne veľa ľudí, enormne veľa streamerov, no a ako dokazuje tento ich príspevok, bolo predaných už 1 000 000 kopí, takže je to neskutočne super, pravdepodobne hra, možno si ju zahrám aj ja, uvidíme. Poďme sa teraz pozrieť trošku na slovenskú tvorbu hier a tým myslím presne roguelike hru Degenheim, ktorá dostala svoje demo. Degenheim by mala byť akčná izometrická hra, ktorá sa odohráva vo svete, ktorý sa úplne zbláznil. Preskakávate cestu cez hordy zdegenerovaných nepriateľov vo svete, kde nie je nič zakázané. Môžete sa tam stať hrdinom, ktorý ten svet potreboval, môžete ho nejako zachrániť, vyliečiť, zbierať nejaké itemy, vylepšovať si zbrane, no a v neposlednom rade si vybrať hlavne svoju cestu a nejaký ten herný režim, ktorým pôjdete v tej hre. Za hrou stojí tým skúsených vývojárov, ktorí už predtým pracovali vo veľkých spoločnostiach ako je napríklad EA alebo Fingersoft, no a osamostatnili sa a vybudovali vlastné štúdio. Zatiaľ si môžete vyskúšať iba demo, no ale samostatná hra vyjde tento rok v Early Access. Posledná téma dnešného videjka nebude priamo o hre, ale bude o produkte, ktorý vám tie hry poháňa, alebo vďaka ktorému môžete hrať tie hry. No a hovorím o grafických kartách RTX 5000 series, konkrétne o 5090-kách, pretože sa objavujú už prvé problémy pri ich používaniach. Problémy uvádzajú hlavne užívateľia rady RTX 5090 a 5090D, kde sa objavili informácie o brikovaní kariet a aj znovu roztápaní konektorov. Tieto problémy sa riešili dosť aj v minulosti, hlavne s kompatibilitou tých starších dosiek, ktoré boli predtým. Používatelia tam hlavne opisovali, že po nainštalovaní ovládačov im včernala obrazovka, alebo im začala tak úplne divne na zeleno kockovať, takisto nefungovali DisplayPorty ani HDMI porty. Týka sa to hlavne o tú radu 5090, ale na rôznych fórach na Reddite bolo uvádzané aj pre grafické karty ako je 5080 alebo nižšie. Podľa niektorých zdrojov, ktoré boli uvádzané, môže byť na vine samotný ovládač, ktorý bol nainštalovaný, takisto nejaké neupdatovanie BIOSu alebo samotná nekompatibilita s PCI doskami. A taká posledná najhlavnejšia vec, ktorá bola spomenutá na rôznych fórach, bolo roztápanie 16-pinových konektorov pri skúšaní najvyššej záťaže grafických kariet, či už rady 5090, ale objavilo sa to aj pri tých 4000-ových radách. To by bolo z dnešných herných noviniek všetko. Ak sa vám videjko páčilo, hoďte like, hoďte odber, hoďte zvonček, no a my sa vidíme u ďalšej časti znovu o týždeň. Zatiaľ sa majte a čaute.